keďže rap vznikol okrem iného aj ako odpor voči vládnej moci, ktorá utlačala menšiny, konkrétne afroamerickú menšinu v USA. Prepáčte, pohrávať sa s rómskymi pindiurmi, to je naozaj vážna vec. Je pochopiteľné, že jeho predstavitelia na Slovensku sa rozhodli, že začnú vládu, ktorej jedným z hlavných bodov programu je vlastne neustály útok na menšiny. Robia deti preto, lebo chcú peniaze. Ak nezastavíme populačný rast, tak tu máme o 10 rokov problém a týchto milión Rómov sa pohne a pôjde k vám do Nemecka, ktorý sa naplaší. No že ju tí naši reperi, že ju proste začnú podporovať. Ty si bol predsa vyvolený! Mal si rasistov zničiť, nie pridať sa k ním! A najbizarnejšie na tom je, že najnovšie v prospech vlády rapuje taký Mike Spirit, ktorý len nedávno písal na Instagrame, že naše elity ovplyvňujú mimozemšťania. Mimozemšťan! Je to tu zás! Takže nie len, že sú to rasisti, oni sú to rasisti, podľa neho ešte aj ovládaní mimozemšťanmi. No a čo? Akože je to absurdné. Nemôžeme sa baviť o mimozemšťanoch? Na môjom Instagrame? Ty tomu veríš? Ale čo, však všetci máme nejaké chyby, tak podporím ich. Postrelili premiéra, ledva to prežil, mohla to byť jeho derniera. Krehkosť života je nesmierna. A ten začiatok pesničky je vlastne úplne OK, veď iba opisuje, že čo sa naozaj stalo. No potom sa Spirit, pomaly, ale isto, dostáva aj k tomu, že kto za to všetko môže. Novinári s nenávistnou retorikou sejú zrnka agresie, zložnú tragédie, senzácie, clickbait. Čo znie ako keby dostal design manuál priamo od Erika Kaliňáka, aj keď teda treba uznať, že potom rapuje aj o korupcii, ale zdôrazňuje, že je to úplne jedno, fakt, lebo však každý kradne. Korupcia je všade prítomná, jaký pak copak, kradne sa za každej vlády, v covide sa ukázali všetky karty, veriť vám znova, no ešte to tak. Robo chce mier, Robo je frajer, Robo kradne, ale všetci kradnú. Robo je v tom nevinne, akurát, že... Prosím, zamyslite si. Ak chcel Spirit hovoriť pravdu, tak mal ten song znieť nejako takto. A preto som sa rozhodol tu, v tejto maštele, povedať pravdu slovenskej verejnosti. Jau. Postrelili premiéra, čo na všetkých pľul, jak lama, jak zviera. Zoberme palice, lopaty a poďme do Národnej rady. Zoberme palice, lopaty a poďme na úrad vlády. A poďme na úrad postrelili vlády. Premiéra, toho čo útok mi oháňa sa, no predstiera, že on je nevňatko, svoj podiel viny popiera. Keby som pána Julisa teraz ešte raz chytil, tak ho zaškrtím vlastnými rukami. Prepáčte, hovorím teraz o predsedovi úradu pre reguláciu. Ale celkom nás prekvapuje, že keď sa už Spirit nejakým záhadným spôsobom dostal pod nadvládu mimozemšťanov a robí im teda propagandu, tak prečo ho mimozemšťania nevyužili na reklamu remakeom nejakej jeho známej pesničky? Fica treba ľúbiť! Ja milujem Fica! Daj mi ruku, Robo, poď to spolu skúsiť! Budeme spolu vládu propagandu medzi ľudí trúsiť! Vieš, Fica treba ľúbiť! Fica treba ľúbiť! Fica treba ľúbiť! Hej, viem, oplatí sa to skúsiť! Ja naučím ťa rapovať, ty naučíš ma ľudí ľúbiť! Vieš, Fica treba ľúbiť! Ja milujem Fica! To tam ale musíte povedať! Haló? Možno sa ale len Spirit dopočul, že ďalší rapper Rytmus odmietol pozíciu ambasádora slobody slova a robí všetko preto, aby tú pozíciu dostal on. Nech nehľadajú vinu vo mne určite. To... vôbec. Asi si pamätáte, ako bol Rytmus na úrade vlády a následne podporil na sociálnych sieťach Pellegriniho. A ja si myslím, že Slovensko už je unavené konfliktami a rozdeľovaním. No tak vtedy vraj mali prebrať aj to, aby sa Rytmus stal ambasádorom slobody slova. Erik Kaliňák o tejto funkcii dávnejšie povedal, že to má byť niekto mimo politiky a že, citujeme, bude môcť kritizovať aj vládu. Poprvé je akože super, že to Erik Kaliňák povolil, ale po druhé, ako bude preboha Rytmus kvalifikovane kritizovať vládu, keď urobí niečo, čo sa mu nepáči? Ty vole, iba ponadáva na ich mamky, alebo čo? Alebo im popraje rakovinu, bude sa vyhrážať, že im prejde hrdzavou vidličkou po hlave, alebo im rovno popraje smrť? Asi dneska dopichám hrdzavú vidličku nejakého rakla. Inak tá pozícia vznikla v hlave smeráckej mladej úderky, doslova úderky, keďže tam je aj Gluk. A okrem neho aj Kaliňák a Gedra a jej vznik mal byť vyvrcholením ich kampane s názvom Rešpektujem iný názor. Asi sa im nápis Rešpektuj smerácke klamstvá a konšpirácie nevošiel na billboard, tak to proste skrátili. Kto nehovorí ako ja, nemá hovoriť vôbec. Kto neverí v čo ja, je ovca. A teda je asi iba náhoda, že táto skupinka Minecraft hráčov má na šírenie takýchto myšlienok istý rozpočet a zároveň už druhý reper prevzal ich retoriku o vinných novinároch, čo vlastne vôbec nerešpektujú iný názor. Čo je to? Náhoda. A
keďže tu absolútne nikto neverí nikomu, aj vďaka veľmi dobre koordinovanej propagande vlády, ktorá sa snaží o čo najväčšiu relativizáciu faktov, ľudia na internete ani neverili Rytmusovi, že príde repovať na Bardejovský festival bez nejakého sprisahaneckého prepojenia na vládu. Dobre Pele zaplatil. A to je odmena za vystúpenie či podporu Petra Pellegriniho. Písali mu na sociálne siete, pretože primátor Bardejova je ten hlasák, čo počas MDŽ nakúpil samozrejme z mestského rozpočtu kvety a nechal ich rozdávať Pellegriniho. Všimeš moje rúzy? Čo si sa ty zbláznil? A je tam ešte jeden zádrhel. Bardejovský festival, nikto nevie prečo, aj keď tak nejak každý tuší, sponzoruje štátna firma Typos. A tak každý zas len typuje, že či to je zas politika našich ľudí alebo nie je. A typovať je predsa zábava. Stačí len začať. Ale je to fakt super sponzor, lebo čo je krajšie ako keď firma, ktorá ničí rodiny, okráda ich o rodinný rozpočet a buduje závislosť, vráti to, čo tatko minul na rulete a spinoch deťom v podobe vystúpenia Rytmusa. Odmietam byť súčasťou týchto hier, jau, a konšpiračných teórií, škrr, o Typose a Pellegrinim, jau, celé je to výmysel, ou. Napísal na Instagrame Rytmus tým, že teda v Bardejove nevystúpi. Proč sú lidi tak lezli, Esterko? Sedím na vládnom chrbte úplne sám. Na Bardejovský festival pozerám. Toto som stratil všetko len kvôli vám. Nespievam tam. Pravdou ale je, že Rytmus tieto zmluvy s Bardejovom podpísal ešte predtým, ako podporil Peleho a predtým, ako mal tie dohadovačky o ambasádorovi slobody slova, takže je veľmi pravdepodobné, že tentokrát mu ľudia kriudili. Prečo sú ľudia takhle zlí, když ona nemá pravdu? Ale má to šťastný koniec, lebo Rytmus s tým primátorom Bardejova si to nakoniec vydiskutovali a na festival Rytmus ide. Idem. Prečo? Ale je to všetko jak z nejakej zlej komédie, ty kokso. Nikto tu neverí nikomu, všetko je podozrivé, prepojenia sú čudné, neuveriteľné, no zároveň miestami evidentné. No aj tak na ničom nezáleží, lebo je to jedno, či je to pravda. Musíme rešpektovať aj nepravdu, samozrejme, inak sme netolerantní. Všetko je to tak zmetočné a hlúpe, že kým sme sa doteraz hanbili v zahraničí opisovať len to, čo robíme na Veľkú noc, tak teraz je hanba priznať aj to, čo robíme v bežný deň. Rytmus, ambasádor slobody slova, ty vole. Čo je toto za kocúrkovo? Ale už to prekročilo tú hranicu, kedy mne to začalo znaeriť. Moje meno je Adam Blaško a vy počúvate podcast Piatoček. Postrelili premiéra Tomware, facka na lico. Tomware, pri moci Fico. Tomware, pred revolver. Pozri sa, už má snad 15. Ičo. To vyeskalovalo rýchlo. Viete, ako sa hovorí slanej vode v očiach? Dovolenka. A kde je ideálna dovolenka? Na stránke dovolenka.sme.sk. Vyberte si ideálnu dovolenku za konečné ceny na dovolenka.sme.sk. Rok 2018. Piata Avenue. Slovenská Avenue. Jeden človek podpísal kontrakt na nákup stíhačiek F-16 za vyše 1,6 miliardy eur. Pán Sereš, že? Nie, premiér Peter Pellegrini a dokonca so štátom, ktorý má veľmi, veľmi pochybné meno. A ten štát sa volá Amerika. Amerika first, čiže ak Amerika prvá. No a vtedy samozrejme netušil, ako veľmi zle tento jeho čin zostarne. Teda nie pre nás, ale pre jeho fanúšikov a vlastne aj pre fanúšikov celej vládnej koalície, ktorí na toto fakt neboli pripravení, veď sa pozrime, čo vypisovali po Facebookoch. A zas sme pevnejšie v pazúroch USA. Prestaňte sa zaoberať prkotinami a riešte drzých Ukrajincov. Keby tu bol socik, otvorili by sme fabriku na výrobu nových stíhačiek a nie kupovali staré rachotiny, ktoré nám podhodí výpalník. Na Slovensko prileteli dve americké stíhačky F-16 a nie, nejde o žiadne násilné vniknutie amerických vojakov na naše územie. My sme ich zavolali sami. Čo už nám drbe? Ešte v roku 2018, keď Fico náhle prestal byť premiérom. Treba ešte robiť, nie sa ísť odpratať niekde. A na jeho miesto nastúpil Peter Pellegrini, všetci spoločne vybavili najväčší deal v obrane našej krajiny v histórii a podpísali s Amerikou kontrakt na stíhačky, výcvik pilotov a technického personálu, ako aj obstaranie leteckých rakiet. Nám integrácia svedčí. A je to naozaj super vec, lebo sme sa vďaka tomu stali tento týždeň prvou krajinou Európy, ktorá
ktorá má tieto najmodernejšie stíhačky k dispozícii a konečne sa môžeme pri prípadnom útoku brániť proti agresorovi. A tým je Rusko, nie? No a tu nastáva problém. A je. To som sa bála. Všetky tieto vybavovačky z USA a NATO si totiž ešte stará vláda dohadovala v čase, keď Fico a neskôr aj Pele nemali z USA vlastne žiadny problém a naše postavenie v NATO považovali za niečo, čo je dôležité a super. Bolo veľmi nesprávne, keby niekto dnes spochybňoval transatlantické zakotvenie Slovenskej republiky v Európskej únii a v NATO. No lenže potom Fico so svojou bandou skončili a počas vládnutia Matoviča a Hegera sa z nich stala opozícia a začal sa pravý, nefalšovaný protiamerický shitstorm, počas ktorého sa z Fica a jeho partičky stali jedni z najväčších odporcov Západu, a teda hlavne Ameriky. Títo blázni nás ťahajú do vojny. Do normálnej vojny. A aj keď začali prekrúcať a meniť aj svoje staršie vyjadrenia a dohody, napríklad ako obrannú dohodu z USA, ktorú začali oni riešiť v roku 2018, no v roku 2022 ju už zrazu vôbec nechceli a odmietali. Obrannú dohodu z USA musíme zastaviť. A tento súboj bude otváracím kolom k petičnej akcii a k referendu o vypovedaní tejto zradcovskej zmluvy. Tak k tým americkým stíhačkám sa nikto nejak nevracal a zabudli na to aj ich fanúšikovia a tak si mohli pekne raziť svoje protiamerické naratívy o tom, že napríklad Čaputová je americká agentka. Preto americká agentka je úplne normálny výraz, na ktorý sa ona nemôže nevať. O tom, že všetko zlé prichádza z Ameriky. Prečo nám stále niekto vnúcuje myšlienku, že len to, čo prichádza z Washingtonu a z Bruselu, je dobré. A po začatí vojny na Ukrajine sa ich agresia voči Amerike stupňovala, keďže Fico, Smer a tým pádom aj Pellegrini, lebo však ten robí, čo mu poviete. Ja nebudem žiadny podržtaška. Nikdy nenazývali agresorom Rusko, ale vždy to tak nejak otočili pre svojich voličov a obviňovali z vojny Ameriku a Európsku úniu a Soroša a Two hours later. Je tu krajina, ktorá sa nazýva Ruská federácia a tá naozaj neohrozuje Slovenskú republiku. Prosím, nikoho neohrozuje. A týmto svojim naratívom vyhrali voľby. Dokonca aj v kampani sľubovali, že ako náhle sa dostanú k moci, tak práve obranná dohoda z USA bude prvá vec, ktorú stopnú. Zo strany slovenskej vlády až zradcovskej zmluvy o obranej spolupráci. No a teraz sa stalo niečo fakt bizárne. Počas toho, ako sú pri moci, ktorú si vydobili práve vďaka tomu, že obhajujú Rusko a pri každej možnej príležitosti obvinujú Ameriku a Soroša zo všetkého zlého, čo sa vo svete deje, tak teraz im prišli americké stíhačky za skoro 2 miliardy eur, ktoré si sami objednali. Dobre vás platí Soroš, dobre vám je na svete. Na tvojom mieste by som teraz fakt nespomínal Soroša, však sa pozri na Facebooku, teraz si s ním spájaný viac ty ako ktokoľvek iný. O pol roka môže byť úplne naopak. Takže kým je Fico na dovolenke v Chorvátsku a na videách z balkónika skúša na západ vyťahovať rôzne bludy. Ja sám som viackrát povedal, že Ukrajina je len nástrojom v rukách vyspelých západných demokracií. Tak Pellegrini aj s Robertom Kaliňákom na letisku v kuchyni pompezne vítajú americké F-16 a chvália sa tým, že to oni. Oni a nikto iný, oni proste môžu za to, že sa tento veľkolepý obchod podaril. Dokončil sa 6-ročný proces. Pele s Kalim ale tak trochu zabudli na to hlavné, lebo áno, máme stíhačky, hip hip hurá, tie nás majú chrániť proti agresorovi, asi paráda. Ale kto? Kto je do frasa agresor? Lebo podľa vlády nikto. Pele napríklad o vojne na Ukrajine aj hovorí, ale tiež ani len nespomenul Rusko. Že za našimi východnými hranicami môže raz prebiehať regulárna vojna so 100 000 obetí. Takže ani nespomenie, že koho vojna, ani že koho obete, hej? Regulárna vojna so 100 000 obetí. Ešte, že tam bol s nimi aj americký veľvyslanec, ktorý nakoniec povedal veci, na ktoré oni proste nemali gule. Nesmieme zabúdať ani aj na to, že Putin spochybňuje existenciu Slovenska a opodstatnenie NATO. Inak ten tlmočník, čo tam bol, mal fakt, že neskutočný deň. Schopnosti nielen čo sa týka obrany, ale aj spolupráce s ostatnými NATO countrami, NATO krajinami. Mr. Deputy Prime Minister and Minister obrany, Mr. Kaliňák. Inak tie stíhačky mali pôvodne pristať na inom letisku, ale to nemáme dostávané a dokonca mali prísť ešte minulý rok. Čiže dosť nestíhačky. Denník Štandard vám asi nemusíme nejak zvlášť predstavovať, ale v skratke ide o konzervatívny denník, ktorý vznikol cez pandémiu. Čo to ty vystrájaš? Lockdown a lockdown. Za jeho vznikom stoja producent Peter Nunes.
a bývalý redaktor Týždňa a Postoja Jaroslav Daniška, ktorý je zároveň jeho šéfredaktorom. Pre denník píšu také novinárske esa ako Dag Daniš či Marcel Merčiak. Krista Boha vám dopí! Na webe konšpiratori.sk dosiahol štandard skóre 6,9 z 10 na škále dezinformácií, klamstiev, propagandy a zavádzajúcich informácií, a teda aj konšpirácií, čo hovorí samo za seba. Vy máte aké informácie o tom, že takéto veci sa dejú? Asi vám je jasné, aký postoj má tento denník LGBTI plus komunite, ale to, čo najnovšie vyplodil jeho šéfredaktor Jaroslav Daniška, asi nečakal nikto. A vôbec je to taký bizar, že si kvôli tomu Daniška zaslúži stať sa tragédom týždňa. Tragéd týždňa. Daniška totiž našiel úplne nový spôsob boja proti LGBTI+. Nedovolím rozklad rodiny, nedovolím gender ideológiu a LGBTI, aby nám tu rozvracali. Žiadne rozvracanie spoločnosti, iba boj podľa antickej literatúry. Ak vám teraz napadol trojský kôň alebo niečo také, tak nie, ide o niečo iné. Treba sa venovať aj letným témam, priatelia. Nedávno som sa vrátil z Ríma a musel som siahnuť po klasickej literatúre, po Lysistrate. Aby sme sa naladili, jeden krátočký úryvok. A prsia, aké bujné, radosť opáčiť. Nuž veru, mocná žienka. A na zadku aj v ňadrách štedro urastená. OK, dobre, tak poznáš klasikov, ale prosím ťa, čo to má spoločné s letom? Veď nemajú ženy prsia celý rok? Spomenul som si na ňu v Ríme, keď som videl, že na uliciach sa odohráva jedna podobná kontrarevolúcia, o akej kedysi písal Aristofanes svoju veselohru. Ak náhodou neviete, v tej knihe ide o to, že sa ženy z Atén snažia zastaviť Peloponéskú vojnu pomocou sexuálneho štrajku, čo je inak forma protestu, ktorá sa vo svete používa dodnes, ale Daniška to asi spomenul len preto, aby upozornil na to, že vie čítať, lebo to jeho pokračovanie nemá s tým dielom absolútne nič spoločné, a ak si Daniška myslí, že má, bolo by dobre si klásť otázku, či človek tak zlý v čítaní s porozumením má byť šéfredaktorom hocičoho. V Ríme totiž tamojšie dievčatá a ženy a zjavne aj turistky, ktoré sa nimi ďalej inšpirujú, chodia bez podprseniek a s veľkými výstrymi. Nedá sa to nevidieť. Čože? Chodiť v lete bez podprsenky? Tak to je absolútne nevídané, ale absolútne. To sa doteraz vôbec nedialo. Rimanky, a teda aj ďalšie mladé ženy, sa rozhodli zrejme zaútočiť na prevládajúcu homosexuálnu kultúru a použiť tie najsilnejšie zbrane. Mužov jednoducho zaujať. Počkaj. Takže ženy chodia bez podprsenky, aby zaujali gejov, ktorí potom prestanú byť gejmi, hej? Ešte dobre, že Daniška evidentne nepovažuje lesby za súčasť homosexuálnej komunity a môžu si teda naplno užívať pohľad na ženy bez podprseniek. A vôbec, čo všetci tí muži, ktorí si v lete dajú dole trička, nemali by začať chodiť v burkách, aby nepokúšali gejov? Nejak to celé nevychádza. Ako som počul, keď som sa vrátil z dovolenky od ďalších známych, tak táto kultúra sa rozšírila aj po ďalších mestách južnej Európy. V raji je to pomerne rozšírené v Španielsku aj inde. Ženy sa skrátka rozhodli pripomenúť mužom svoje najsilnejšie zbranie. Fakt, toto musíme vysvetľovať, ty vole. Takto, keď niekoho raz prsia nezaujímajú, nezačnú ho zaujímať len preto, že ich bude mať na očiach. Okrem toho, ženy nechodia bez podprseniek preto, aby niekoho preprogramovali alebo čo, ale preto, lebo sa tak asi cítia dobre. Ja si to užívam, ja sa cítim dobre. A vôbec poviem vám jedno veľké tajomstvo. Aj keď si to mnohí muži myslia, a teda pán Daniška určite zjavne tiež, ženy nerobia všetko len pre mužov, ale aj pre seba. Ostal som v šoku. No a keď sme už pri boji proti homosexuálnej kultúre, tak proti nej bojuje aj minister životného prostredia Tomáš Taraba, ktorý zvolil úplne inú taktiku, boj proti vlajke. Good idea, Slovakia. Namiesto toho, aby sa zaoberal životným prostredím, Taraba sa zaoberá dúhovou vlajkou so štátnym znakom Slovenska, kvôli ktorej podal trestné oznámenie za hanobenie štátnych symbolov. Tá bola počas dúhového prajdu vyvesená na stožiari na námestí Slobody, ale mávali ňou aj ľudia na pochode. Zaujímavé je, že strane SNS doteraz nevadilo, keď na proteste Smeru počas pandémie použili účastníci ako transparent slovenskú vlajku, do ktorej pruhov napísali heslo: Slováci chcú žiť, rozkopeme im riť, poďme sa zachrániť. Ale asi chápeme, je to dosť úctivé heslo, takže prečo by to malo hanobiť vlajku? A akože absolútne vôbec, hej. No a nikomu nevadilo ani to, keď samotná SNS na vlajke zmenšila štátny znak, aby sa na ňu zmestil názov strany, alebo keď ju Štefan Harabin použil ako obrus,
alebo keď počas návštevy Sergeja Lavrova v roku 2015 Každopádne právnici, s ktorými sa denník SME rozprával, neočakávajú, že by Taraba so svojím oznámením mohol uspieť. Tarabová taktika bude teda v boji proti LGBTI asi tak úspešná, ako nenosenie podprsenky. Na tomto podcaste spolupracovali aj Kristýna Ďuríková, Kristýna Janščová a Viktor Hlavatovič. A máme dobré správy, lebo 31. júla v stredu budeme na bratislavskom Tíršáku. Debatovať s nami budú komik Jano Gordulič, bývalý moderátor diskusných relácií Rasťo Iliev a novinár a tvorca Šťastného pondeli Jindřich Šídlo. Začíname o 18. a kecať budeme o politickej satíre a zhodnotíme aj najväčšie hovadiny, ktoré sa na Slovensku stali za posledný rok. Vstup je voľný a radi vás uvidíme. A už len, že boskávame vás, ale len s vaším dovolením. Všade. Hakuna Matata, what a wonderful phrase. Hakuna Matata, ain't no passing craze. It means no worries for the rest of your days. Yes, sing it, man. It's our problem free philosophy. Hakuna Matata. Viete, ako sa hovorí horúcemu piesku v knižke? Dovolenka. A ako sa hovorí ideálnej dovolenke? dovolenka.sme.sk. Nájdete tam atraktívne zájazdy, z ktorých si pre seba vyberiete ten najlepší. dovolenka.sme.sk.